História s agrostodolou. Fortschritt E517. Nádherná nostalgia, kedy po našich poliach brázdil jeden z najimpozantnejších strojov svojej doby. Kombajn Fortschritt E517. Tento obilný kombajn, vyrábaný v NDR už od roku 1988 a neskôr aj v zjednotenom Nemecku pod označením MDW Fortschritt E517, bol skutočným priekopníkom. V bývalom Československu si rýchlo získal status legendy. 517 bola navrhnutá tak, aby prekonala svoju predchádzajúcu generáciu E516 s cca 40% väčším záberom. To znamenalo rýchlejšie kosenie a hlavne nižšiu spotrebu paliva. Medzi jeho revolučné inovácie patrili zväčšené čistiace sitá, ktoré znížili straty zrna až o 30%. Vylepšený zásobník zrna ponúkal objem 4,5 až 5,5 m3. Charakteristický bol aj jeho tichý, ale výkonný motor V8 a prepracovaný systém chladiacich ventilátorov, vďaka ktorému bol oveľa tichší ako jeho konkurenti. Poruchovosť bola minimálna a jeho efektivita legendárna. Fortschritt E517 to nebol len kombajn. Bola to legenda poľnohospodárskej techniky, ktorá zmenila spôsob žatvy a navždy sa zapísala do histórie. A priznajte sa, kto ju má ešte doma?